Česká televize uvádí americký dokumentární seriál Otcova Maria. Chceme mať zážitok? Áno. Tak ideme. Ty meč, ty tomu tak rozumíš? Čo je do piče na to? Zkratkou, pánové, je to sice dál, ale za to horší cesta. Zobrieme. A naspäť pôjdeme jak? Neviem. Oci. Mne sa nezdá, že by sme to chceli prejsť. Čo je kuku? No, a teraz čo, šéfe? Toto bude ten ťažší oriešok. Daj mu, ohňa! No, sme piči. A to bol kufor. Kámeň. Zde, kámeň zde. Kámen? Zde! Počkaj. No, máme tu menšie komplikácie na ceste prvej triedy. Náš Nissan Patrol je momentálne trošku pekný. Justne. Asi sa nám stala nepríjemnosť. Asi sme prišli o nárazník. Peťo, na čo ti tam visí? Kde? Tam ti na čo visí naľavo. To je napravo. Toto? No, presne. Říkají, že jsem odborník. Už to neprejde STKčkou. No ale my sme piči. To my nevindeme tam. Ďalej, čo chceš robiť ďalej? Ježišmária. Peťo, ja idem ráno do Žiliny. Máš ho kde dať? To je tak, keď si nekúpiš nárazník v Demonte. A súboj titánu s titánom. A už. Pomôžem ti? Dobre. Aha. No. Super. Už je tam. To je Lomby, Ujo? Toto je Lomby. AMG. To je Garmin Lomby. Focus number 3. Je to král opekačky, Ale neviem, či tak chcel ísť, ale Vyšli sme. Peťo, král opekačky. Jo, trošku sme sa ukludnili. Otec bude pičovať, že som mu dojebal auto. Polná. Ľava 2, do pravej 2. Vtáčiky odlietajú. Ty boha. Peťo, to mám podpad. Bažina, dobre, no. Bažina, hej, taká menšia. To tam žaby, všetko bolo, hej. Výjazd 2. Neviem, kde ideme, šefe. Neviem, ani ja do puťu. Ty boha, daj boha. Oheň, čo sa tu deje? Chcel by som vám povedať, že osoby v tomto videu sú čisto náhodné. Čaká na nás horský úsek, Tisovec. Vchádzame do lesa. Začína sa stmievať. Ideme opekať. Zase zapadnem na rovine do piče, ako posledný kokot. Máme menšiu cik pauzu, super.
sa musí vydýchať, lebo má stres. Dobre to je. To, šéf, tak to vyzerá. Spiatočka znamená len jedno. Pozrite sa na to, že nemá vodičky, celkom šikovný chlapec. Trénoval na Loke, na Majeri a aj Cibola. Ideme na to. Pekne. Ten cít. Vidíš ten cít? Podzvolný vstup. Toto vymyslel. A keď sme to jebli, to je poza ten strom. Poza budky? Ideme na to. Som to najprv skontrolovala. Nemám tenisky na to. To frajer. Peťo, si šťastný? Oha. Tu sme išli hore, aby sme išli dole? Nie, tentokrát to nenechám na náhodu. Nebude to chodiť pešo. Šéf, to si asi nebol dobrý krok. Nie, nebol. Ale soudruh Rákosník Ota je magor a musí pracovat pod dozorem zkušeného pracovníka. Ja si myslím, že to končí. Poloviční blázon bych napsal. Ale otec by bol aj na píšny, že som sem vyšiel. Určite. Ja si myslím, že ten Fiat má potenciál. Čo ty na to?